minulom roku si Seattle vybral Shane'a Wrighta, určite si pamätáte to, ako Wright čakal, ale dostal sa až na štvorku. Tak Eduard Chalé! Prvý Čech smeruje do Seattle na 20-ke. Ďalší útočník, tento raz ale nejde o centra. Eduard Chalé smeruje do Seattle. Keď dopoviem to o Shane'ovi Wrightovi, tak ten sa samozrejme načakal. A išiel až za oboma Slovákmi. Dokonca ani na tretie prečky si ho nevybrala vtedy Arizona, ktorá siahla po Loganovi Coolim. A až na štvrtej priečke po ňom siahol Seattle. Teraz si vyberá ďalšieho útočníka. Zatiaľ teda v prvých kolách Seattle si vyberá iba útočníkov od svojho vstupu do NHL. Po Beniersovi, Shane'ovi Wrightovi, teda aj Eduard Chalé. Snad nám ale teraz Eduard Chalé prepáči, pretože my sa budeme venovať nášmu elitnému útočníkovi Daliborovi Dvorskému, ktorého si vybralo St. Louis Blues a my už s ním máme pripravený exkluzívny rozhovor.